teda. Poďme na to teda. Viem, že všetkých berú Vianoce. Viem, že každý tajne dúfa, že bude padať sneh, Že bude pohoda. a že mu niekto niečo dá. Tak ako každý rok, už sa nám zasa blížia. Šťastné a s expresom možno nás opäť zblížia. S nákupou nezblázni sa. s hudbou uvoľní sa, ak trochu zavlníš sa. Zažiješ s nami srandy kopec. Ja viem, že áno. Ja viem, že áno, Ja viem, že áno. Každý človek viem, čo si želá, nie až tak veľa. by chcela Super sviatky. Ja viem, že áno,